Dnes tu máme zo pár e-mailov od vás. Prvý, Simona Bratislava. Marko, si príliš veľký fešák. Prvý, Tomáš, Banská Bystrica. Milá Kodima, potrebujem kontajnerovú stavbu a chcem v nej bývať. Vyrobíte mi ju? Milý Tomáš, nie, nevyrobíme. Kontajnerové stavby nie sú na bývanie. Píšeme o tom v našich blogoch, v našich článkoch, v každom druhom videu. Kontajnerové stavby sú dobré, ak chceš zmrzlináreň, kebab stánok, alebo napríklad mať požičovňu e-bajku. Na bývanie kontajnerové stavby vhodné nie sú a každý, kto tvrdí opak, trepe blúdy. Naše stavby sú modulárne domy, určené prioritne na bývanie, nemajú žiadne teplné mosty, staticky sú perfektné a odolné, v interiéri je už pri preprave hotový sadrokartón, výška v interiéri presahuje cez 3 metre a robíme ich až do veľkosti 100 m2. Aká stavba je tvoja obľúbená? Tak u mňa to je rôzne a dosť nedávno to bolo Emiko 13x4, ktoré ešte len bude v novom katalógu, kým som sa neoboznámil s novinkou, s takou luxusnou verziou, ktorá bude tiež v novom katalógu a bude sa volať Minerva a toto je môj najobľúbenejší model ever. A na záver už len známe provencálsko-slovenské vietnamské rekadlo KFC City, hladnému nikdy never. S touto peckou končím a nezabudni nám dať follow, odber alebo like či komentár. Kodima, modulárne domy na bývanie.